Bobrovskú púť navštívilo tento rok takmer 8 tisíc veriacich. Na Kalváriu prichádzajú mladí aj starší z celého Slovenska, ale i zahraničia. Púť v Bobrove sa však oproti tým ostatným na Slovensku niečím odlišuje. Začiatok Bobrovskej púte siaha do roku 1834, kedy bola v Bobrove postavená prvá kaplnka. Táto tradícia má v obci svoje stále miesto. Svojím programom sa od ostatných na Slovensku odlišuje. Ako jediná na Slovensku sa vlastne koná pohreb Panny Márie, čo je taký špecifikum, okrem Bobrova to ešte je, myslím, že v Poľsku. Ale aj vlastne na Orave sa vykoná viacero púte, napríklad za kamenom, ale u nás je ten pohreb, čo je také výnimočné. Hlavným celebrantom svätej omše bol monsignor Anton Tyrol, ktorý tu prišiel po prvýkrát v pozícii generálneho vikára spišskej diecézy. Tajomstvo na nebovzatia Panny Márie prežívalo niekoľko tisíc veriacich zo Slovenska, ale aj zahraničia. Domnievam sa, že je to tajomstvo oslovujúce ľudí, ktoré má čo povedať dnešnému človeku, pravda, ak ten človek o to stojí. Každý má ten svoj kríž, každý si nesie ten svoj kríž a jednoducho tu príde na tú kalváriu, na ten vršok a čaká také povzbudenie, takú nejakú novú silu. No. Dnes si chcem odniesť do života povzbudivé slova svätého otca Benedikta. Ak sa spoločnosť bude uberať iba smerom ekonomiky, bez morálnych zásad, je na ceste do slepej uličky. Program bol rozdelený do troch dní, počas ktorých nechýbali duchovné a kultúrne aktivity. Mladí a starší aj vďaka nemu vytvorili jedno spoločenstvo. Z Bobrova pre televíziu Oravia Monika Huráková.